Ahojte, vítajte pri ďalšom videu Čo nové v ŠFRB. Dnes sa ešte vrátime do roku 2025, ktorý štátny fond rozvoja bývania považuje, myslím, za veľmi úspešný. Ale potvrdí nám to generálny riaditeľ štátneho fondu rozvoja bývania Milan Lipka. Milan, ahoj. Ahoj, dobrý deň. Tak poďme si trošku zhodnotiť ten rok 2025 trošku v číslach. Ďakujem pekne. Áno, považujeme sa za transparentnú a verejnosti otvorenú inštitúciu štátnu, tak mám za to, že je potrebné si aj v číslach trošku zrekapitulovať, nielen čiastkovými informáciami, ktoré vám priebežne poskytujeme. Takže, ako si povedala, rok 2025 bol naozaj veľmi úspešný a ako za mnou na obrazovke vidíte, celkovo sme poskytli veľmi výhodné úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania v hodnote takmer 380 miliónov eur. Je to o 7% viac ako v roku predošlom. Je to spôsobené samozrejme najmä tým, že nám kontinuálne narastajú ceny stavebných materiálov, energií a podobne, čiže my musíme na toto pružne reagovať. A každým rokom sú stavby drahšie a drahšie, preto aj rozpočet bol na tejto úrovni. S tým súvisia aj realizované čerpania, ktoré vidíte na pravej strane obrazovky, pretože tým, že v jednom momente my úvery priznáme, rozhodneme o ich schválení, po zazmluvnení nastupuje čerpacia fáza. Čerpanie prebieha teda tiež kontinuálne počas celej výstavby a tu taktiež oproti roku 2024 sme o 6% mali viac faktúr. Zdôrazňujem to kvôli tomu, že aj pri konsolidácii alebo pri tých personálnych opatreniach, kde sme museli zastabilizovať personál, sme tej agendy mali viac a viac, čiže 5300 faktúr v roku 2025 sme museli nejakým spôsobom vyčerpať, zúradovať, skontrolovať tie stavby a podobne. Poďme si to ešte trošku detailnejšie ukázať na číslach a teda ideme do účelov. Áno. Takže, čo sa týka jednotlivých účelov, tak ako vidíme na ľavej strane, účel fyzických osôb, alebo teda obstaranie bytov a domov pre fyzické osoby, bol na úrovni 53 miliónov, viac ako 53, čo je teda o 3 milióny, ak dobre rátam, viac ako v roku predošlom. Financovali sme tým pádom 373 bytov, no a je to teda tiež zvýšenie oproti roku 2024. Čo sa týka nájomných bytov, to je naša nosná téma a nosná bola aj v minulom roku, preto sme celkovo financovali, čo sa týka nájomného bývania, aj právnických osôb, aj samosprávy dohromady viac ako 46 miliónov eur. Pre samosprávu išlo z týchto peňazí takmer 37 miliónov. Ako už teraz dobre vieme, v tomto roku to bude ďaleko viac, pretože naše poskytovanie výhodných úverov na nájomné byty úzko súvisí s poskytovaním nenávratnej dotácie na tieto nájomné byty a keďže tento rok sa nám tento rozpočet na dotácie navýšil, tak už teraz vieme apelovať a informovať starostov, primátorov, že môžu predkladať a sme na to finančne aj personálne pripravení. Čo sa týka obnovy bytových domov, to je náš najväčší účel. Tam v minulom roku išlo takmer 260 miliónov eur, čo je o 13% viac ako v roku predošlom. Dedukujem teda, že stále je čo obnovovať. To sú tie klasické panelákové zatepľovačky a rekonštrukcie. Takže stále tieto projekty prebiehajú a je to veľmi naozaj významný účel v rámci ŠFRB. No a napravo máme teda zariadenia sociálnych služieb, kde sme v minulom roku investovali, respektíve financovali sme projekty vo výške takmer 20 miliónov eur a tým pádom sme pomohli vybudovať 230 lôžok pre našich seniorov. Čo pokladáš za možno také, že čo štátny fond rozvoja bývania financuje, alebo v čom je Taký najväčší gól minulého roku považujem čerpanie eurofondov, pretože naozaj od roku 2024 sme čerpali balík nejakých 411 miliónov eur a pri tomto momente sa vrátim k obnove bytových domov, pretože tento balík eurofondov je určený práve na obnovu bytového fondu, konkrétne na aktivity, ktoré súvisia so zateplovaním a s úsporou energií a teda zvyšovanie energetickej efektívnosti týchto budov. My sme tento mesiac podpísali dodatok k tejto zmluve o poskytnutí nenávratného finančného príspevku, ktorý nám náš balík navyšuje už na 490 miliónov, čiže máme na účel obnovy a zateplovania takmer 0,5 miliardy eur. No a v minulom roku sme z toho vyčerpali 166 miliónov. Keď to zrátam aj s rokom 2024, keď to bolo viac ako 100 miliónov, tak balík
ktorý máme čerpať do roku 2029. Veľmi efektívne a úspešne čerpame tak, že už viac ako polovičku sme z neho vyčerpali. No a teda týchto 166 miliónov je o 62% viac, ako to bolo v roku predošlom. Takže ja sa veľmi z tohto teším a je to veľký úspech, pretože nie vždy sa na Slovensku darí veľmi nejak efektívne a časovo dobre čerpať eurofondy, takže toto považujem za finančne najväčší úspech ŠFRB v roku 2025. To je výborné. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas a za tieto Ďakujem aj. veľmi, podľa mňa, pozitívne informácie. Ďakujem krásne. Ďakujeme aj vám a budeme sa na vás tešiť pri ďalšom videu.